Londýn, rok 1888. Mesto na vrchole moci, no v jeho tieni drieme niečo temné. Vo východnej štvrti, kde sa svetlo plynových lámp miešalo s pachom krvi a strachu, sa zrodila legenda. 5 žien, 5 brutálnych vrážd a jeden muž, ktorého skutočné meno nikdy nespoznáme. Jack Rozparovač, postrach viktoriánskeho Londýna a najväčšia kriminálna záhada histórie. Toto je príbeh nočných ulíc, kde sa temnota nikdy neskončila. Whitechapel, srdce temného Londýna, miesto, kde deň neprinášal úľavu a noc bola neodpustiteľná. Bieda, špina, preľudnenosť vytvárali dokonalé prostredie pre zločin. 12 ľudí žilo v jednej miestnosti a alkohol tiekol na miesto nádeje. Polícia bola bezmocná a medzi tieňmi sa niekto pozeral, pozoroval a čakal. V tejto mestskej temnote sa zrodil Jack Rozparovač a jeho príbeh sa začal písať krvou. V roku 1888 sa Whitechapel stal miestom, kde sa 5 žien stretlo s násilím, ktoré otriaslo celým svetom. Marianne bola matkou 5 detí. V čase tragédie mala 43 rokov a žila v londýnskej štvrti Whitechapel. Pracovala príležitostne a žila v chudobných podmienkach ako mnoho ľudí v tej dobe. Jej smrť 31. augusta 1888 vyvolala silnú reakciu verejnosti a médií. Annie Chapman mala 47 rokov. Jej život bol poznačený osobnými stratami a ťažkou ekonomickou situáciou. Jej telo bolo nájdené 8. septembra 1888. Prípad vyvolal ešte väčší záujem tlače a podnietil špekulácie o vrahovi, ktorý si vyberal svoje obete cielene. Elizabeth Stride pochádzala zo Švédska a žila v Londýne. V čase smrti mala 45 rokov. Jej prípad je dodnes považovaný za záhadný, pretože spôsob, aký zomrela, sa trochu líšil od ostatných. Niektorí experti sa domnievajú, že osoba, ktorá jej ublížila, bola vyrušená. 30. septembra 1888 bola nájdená ďalšia obeť, 46-ročná Catherine Eddowes. Jej prípad bol jeden z najviac skúmaných. Policajti našli na mieste činu niekoľko znepokojujúcich stôp, ktoré sa stali základom rôznych teórií. Najmladšia zo všetkých bola 25-ročná Mary Jane Kelly. Na rozdiel od predchádzajúcich obetí ju našli vo vnútri domu. Bola považovaná za poslednú známu obeť. Jej prípad uzavrel temnú kapitolu jesene roku 1888. Každá z týchto žien mala svoj životný príbeh, svoje nádeje, pády aj sny. Ich tragédia nám pripomína, že za každou historickou udalosťou stoja skutoční ľudia a hoci vrah nebol nikdy identifikovaný, ich pamiatka pretrváva dodnes. Po sérii brutálnych útokov na ženy vo východnom Londýne sa britská verejnosť začala báť. Polícia čelila obrovskému tlaku, ale aj vlastným obmedzeniam. Vyšetrovanie Jacka Rozparovača sa stalo jedným z najznámejších zlyhaní viktoriánskej justície. Po objavení prvej obete začala metropolitná polícia spolupracovať s miestnou policajnou jednotkou. Londýn v tom čase nemal moderné forenzné nástroje. Neboli žiadne otlačky prstov, DNA testy, kamerové záznamy. Polícia sa spoliehala na výpovede svedkov, na listy a na policajné hliadky. Polícia dostala počas vyšetrovania vyše 700 listov, ktoré údajne napísal vrah. Posledný list
prišiel v balíku spolu s ľudským orgánom. Niektoré z týchto listov, ktoré im prišli, možno písali novinári alebo napodobňovatelia. Polícia si nikdy nebola istá ich pravosťou. Pracovali nepretržite, ale vrah bol vždy o krok vpred. Policajné hliadky na uliciach zlyhali. Nápady sa míňali a medzi políciou vypukol chaos. 2 policajné jednotky, mestská a metropolitná, spolu bojovali. Zatajovali si navzájom dôkazy. Bola medzi nimi rivalita a medzi tým pribúdali telá. A potom prišli na rad aj predsudky. Ľudia hovorili, že išlo len o ženy z ulice, ako keby to malo znamenať, že si pomoc nezaslúžili. Ako keby ich smrť bola len štatistika a nie hriech v srdci mesta. Vyšetrovali stovky mužov, mená, ktoré sa opakujú dodnes. Áron Kozminský, psychicky chorý holič, žil priamo v oblasti vražd, bol známy výbuchmi násilia a niektorí policajti verili, že to bol on, ale nemohli mu dokázať vinu. Po umiestnení do psychiatrického ústavu vraždy prestali. Montague John Druid, právnik so samovražednou minulosťou, zrútil sa po smrti matky. Krátko po poslednej vražde ho našli mŕtvého v Temži. Niektorí dôstojníci boli presvedčení, že práve jeho smrť ukončila krvavú sériu, ale dôkazy chýbali. Francis Tambelty bol extravagantný, obvinený z podvodov a podozrivý z nenávistí k ženám. Po vraždách sa vrátil do Ameriky. Vraj ho polícia sledovala, ale nenašla nič konkrétne. No mohol to byť niekto aj obyčajný. Niekto, koho ľudia stretávali bežne. Mesiar, kočíš, tichý sused. Vrah nemusel odísť, len prestal. Každá teória ponúka meno a každé meno prináša príbeh. Ale pravda zostala pochovaná v hmle. Dnes je Jack rozparovač súčasťou popkultúry, filmy, knihy, aj turistické trasy. Ale čím viac ho romantizujeme, tým viac zabúdame, že nešlo len o príbeh, ale o brutálnu realitu. Nešlo o hádanku, ale išlo o tragédiu. Meno Jack rozparovač sa stratilo v čase. Nikdy sa nezistilo, kto to bol. A možno práve preto to ľudí tak fascinuje. Nie kvôli tomu, čo urobil, ale kvôli tomu, čo po sebe zanechal. Ticho, strach a nevyriešenú záhadu.